Srdečne vás zdravím, volám sa Zuzana Bartová a pracujem ako virtuálna asistentka. Pracujem ako virtuálna asistentka len posledných pár mesiacov. Predtým v minulosti som pracovala ako virtuálna asistentka asi 2 roky a po krátkej pauze som sa k tejto práci opäť vrátila. V krátkosti o mne: som dlhoročná učiteľka anglického jazyka a angličtina je naozaj moja veľká srdcovka, o čom svedčí fakt, že v roku 2014 som zbalila svoje 2 malé deti a spolu sme odišli žiť a pracovať do Írskej republiky. Počas života v Írsku som pracovala na rôznych pozíciách, ako obchodný asistent v Lidli, ako deli asistent, ako recepčná. No čo bolo najhodnotnejšie na tom, bolo to, že sme mohli, ako aj moje dcery, tak aj ja, zdokonaľovať našu hovorovú angličtinu. Keď sa teda vrátim ku práci v Írsku, bola to úžasná skúsenosť, musím povedať, aj pre deti, aj pre mňa. Pracovala som tam ako virtuálna asistentka 2 roky pre jedného slovenského klienta. Bol to človek, ktorý žil teda na Slovensku a potreboval mňa v Írsku na to, aby som mu založila od základov jeho spoločnosť. Arcadian Raiders sa volala, bola to spoločnosť s ručením obmedzeným, čiže LTD. Čiže pracovala som pre neho, viac menej by sa to dalo nazvať aj ako osobná virtuálna asistentka, takže robila som pre neho naozaj všetko, od administratívy, cez telefonické vybavovanie, podporu, zákaznícku podporu, e-mailovú komunikáciu, prípravu podkladov pre účtovníka, naozaj toho bolo veľa a bolo to všetko v angličtine, samozrejme. Táto práca ma veľmi bavila, avšak musela som ju ukončiť, keďže sme z Írska odišli. Ďalej, čo by som o sebe povedala: vyštudovala som Vysokú školu pedagogickú, konkrétne Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre. Absolvovala som tiež aj kurz virtuálnych asistentiek od spoločnosti Pink Assistant, s ktorým som bola maximálne spokojná, a tu som získala nesmierne množstvo skúseností, ktoré mi vlastne teraz pomáhajú v pracovnej sfére pri práci s mojimi klientami. Počas tejto krátkej práce virtuálnej asistentky, tej najnovšej, tých pár mesiacov teraz, si myslím, že som získala množstvo zručností, ako napríklad spravovanie sociálnych sietí, e-mail marketing, ďalej tvorbu loga, a vôbec som si zlepšila svoje počítačové zručnosti. Čo sa týka mojich osobnostných vlastností, uviedla by som hlavne spoľahlivosť. Som taký typ starej školy prístupu k práci a vôbec čo sa týka spoľahlivosti. Dodržiavanie deadlineov, s tým nemám žiadny problém, pretože počas učiteľskej praxe tých deadlineov je nespočet, takže to som perfektne vycvičená. A čo sa týka som úplne časovo flexibilná, nakoľko mám staršie dcéry, už sebestačné, takže ja sa môžem plne venovať práci a mám veľký zmysel pre detail. Takže čokoľvek robím, snažím sa to robiť najlepšie, ako len dokážem. Ak sa vám teda táto prezentácia pozdáva a máte pocit, že by ste vedeli využiť moje služby, chcela by som povedať len toľko, že môžem pre vás robiť všetku tú administratívnu prácu, ktorú robí virtuálna asistentka. Okrem toho sa viem venovať správe kalendárov, takisto telefonickej podpore, live chat podpore. Môžem vám robiť e-mail marketing, môžem vám písať články na blog, môžem sa starať o vaše sociálne siete, môžem vám vymyslieť logo, čokoľvek by ste potrebovali. Samozrejme, môžem robiť preklady, korektúry textov, môžem prekladať zo slovenčiny a z češtiny do angličtiny a naopak. A všetky vlastne tieto služby, ktoré poskytuje virtuálna asistentka, môžem robiť v angličtine. Ak si myslíte, že by ste vedeli využiť moje služby, budem veľmi rada, ak využijete moje dlhoročné skúsenosti, ktoré pochádzajú nielen z virtuálnej asistencie. Takže budem veľmi rada, ak mi porozprávate čo najviac o svojej firme, čomu sa venujete a aké úlohy potrebujete, aby som pre vás robila, aby sme mohli nadviazať spoluprácu, aby boli všetci vlastne spokojní, aj vy, aj ja. Ak sa teda rozhodnete, ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak ma kontaktujete. Kontaktné údaje nájdete v sprievodnom e-maili a ja sa budem veľmi tešiť na našu spoluprácu. Ďakujem za pozornosť.